Prišiel Stevo a pes bol dnuka. A Ujko tam sedel. A pozerá to, čo tento pes tu vieš? A nahlas, ako Stevo. Čo tento pes tu musí ísť von, kde sme v Koterci, vonku musí ísť. O chlap, a ty čo si za kokota? A Stevo, ja tu upratujem, ja tak zíky umývam. Počuj ešte slovo a postavím sa. Stevo smiech. To sa naťahovali a potom šiel domov Stevo. A ty pracujem, tak si keď Mám dať na piču? Ja neviem, na piču. Som to dobre neodať. No? Mobil. Kurva, pozri si ty pár pičku niekedy. Aký si čistý kepka do piči. Zaprstenka. No to čo tu stáva, tie križovatky, to ste všetci videli? Ja som čakal, že to najebe do teba do piči. Ja som sa s ním viac začal. Človek, že pustí volant a nechá tak. Piče. Víš, čo by to bolo? Ty to by vás tu podabíjal, Štefan, do piči. Dva taxíky v ríti. Ja by som sa ťažko začal rehotať, ja by som mal piči. Čo spravíš? Ja som čakal, že ma pustí, že vidí, že ide. Ďalej, teraz to čo ide robiť? Raz patrí. A buďte sa začal dolovať, keď si rovno zumil, išiel. Dobre. Hej. Dobre, v poriadku je. No, zatiaľ, no. A dedo je tam?